vítajte pri teste BMW 535i F10. Auto tak úžasné a nabité technikou, až vás chcem vopred upozorniť na to, aby ste nás na top speede neobviňovali, že sme nespomenuli hento, zabudli tamto a nehovorili vôbec o tom. Pretože keby sme to všetko mali naozaj urobiť, tak to video bude trvať minimálne hodinu. Aktuálne sme na ceste na našu testovaciu trať na Pezinskej Babe v Padoku a som ohromne zvedavý, kde sa to auto ocitne. Samozrejme, najmenšie ambície na to, aby sa dostalo do prvej peťky tu nie sú, už len pre jeho hmotnosť, ten výkon by to dokázal. Ale mali sme tam auto podobných rozmerov a podobnej váhy, už som tam prevetral BMW 635D a bol som unesený z toho, kam sa dostala, pretože v tom čase sa ocitla v prvej desiatke a hmotnostne bola približne na úrovni tejto peťky. Ideme na Babu. Som ohromne zvedavý, kam sa dostaneme. Želal by som si, aby toto auto zvládlo našu trať pod 59 sekúnd. Uvidíme, či sa to podarí. Celkom ako som predpokladal, agilita BMW radu 5 typ F10 je až neuveriteľná na to, že to auto váži tých necelých 1800 kg. So mnou na palube odhadujem 1850. Podarilo sa nám urobiť v priemere na tejto našej trati časy 58,24 stotín, čo pri pohľade na našu tabuľku hovorí, že P35i, čo je pripomínam bežné sériové auto, žiadna športová edícia, sa dostáva na 14. miesto hneď pred Mercedes C63 AMG, ktorý mal čas 58,44 a tesne za BMW 325i Performance, ktoré tu jazdilo časy 58,04. Myslím si, že za toto si P35iĆko vyslúži poklonu. Pre manevrovanie alebo úzke pohyby v uličkách máte k dispozícii naplno vytočený rejd a poďme rátať. Raz, dva a máme koniec. Typicky pre BMW, ktoré nemá pohon 4x4, ohromne úžasným zatočením. Ten rate pre bavoráky je proste neuveriteľný. Samozrejme, tento prevodový pomer sa mení s rastúcou rýchlosťou, pretože by to bolo mimoriadne nebezpečné jazdiť takto v rýchlostiach, povedzme na diaľnici alebo niekde mimo obce. Aktívne prúženie tohto auta niekoľko stokrát za sekundu kontroluje, ako fungujú tlmiče a ako pracujú. Či kmitajú rýchlo alebo pomaly, či sa ide po kvalitnom alebo nekvalitnom okruhu. A v tej súvislosti je to dokonca tak potiahnuté ďaleko, že predný tlmič pri prekonaní nejakej prekážky, jama alebo nejaký výmol, prípadne hrb, predpripraví zadné koleso pre ten istý náraz a tú istú situáciu. BMW je právom hrdé na toľko vecí v tomto aute, až naozaj neviem, kde začať, povedzme, veľký displej. Aktuálne najväčší LCD displej v sériovej výrobe. Má až 10,5 palca. Je v ňom kompletný iDrive. Môžete v ňom vidieť režim nočného videnia, ktorý vám ukáže termokamerou, alebo teda termovíziou teplé body. Je to skvelé na to, aby ste v noci alebo zahmli rozoznávali zvieratá, alebo chodcov, prípadne aj auta, ktoré takisto samozrejme vyžarujú teplo. Automatické zatváranie dverí.
Žiadna novinka vo svete existuje už takmer 20 rokov. Prvé auto, ktoré si pamätám, že ju malo, bola S-klasa. Dve generácie späť zo začiatku 90. rokov, ale vidieť tento systém na päťke je čosi úžasné. Všetky 4 dvere vám auto pomôže zatvoriť, aby boli zavreté úplne správne. Každý, kto si ku mne do tohto auta sadne a povie mu o tom, aký ten motor je, ako úžasne ťahá a že teda celkom oprávnene je motorom roka 2008, každý to chce zažiť, takže musím pridávať, musím ísť na šprint poriadne a potom ešte vyskúšať aj pomedzme maximálku. Všetky tieto disciplíny mám za sebou niekoľkokrát a všetko je to schované v tej spotrebe 10,4 litra. Čiže keby som len trošičku chcel a ľuďom by som a sebe samozrejme nedoprial všetky tieto dynamické schopnosti, tak by sme sa tu bavili o spotrebe, verím, 9,5 litra. A to je tak veľké auto, naozaj nepochopiteľná vec. Čo povedať na záver? Snad len toľko, že opäť som sa zamiloval. Stalo sa mi to už niekoľkokrát v automobiloch, ale teraz je tu moja nová láska, je to BMW Radu 5F10, konkrétne model 535i. Verím, že nebude veľmi lepšia alternatíva pre toto auto. Predpokladám, že 550iĆko bude príliš veľká, silná, ťažká a hlavne nie je taká úsporná. A 535D by mohla byť skvelá voľba, ale ten diesel neznie tak dobre ako tento zážihový motor a hlavne keď sme schopní jazdiť s ním a šetríme ho za 10,3 litra, myslím, že by sme dokázali byť aj pod 10 litrov, nie je nad čím uvažovať. 535i je to najlepšie, čo môže byť. A pre mňa taká myšlienka na záver, toto je auto, na ktorom by som chcel chodiť aj tam, kam chodí kráľ pešo. BMW je naozaj radosť. Ako tvrdí aj reklamný slogan, ten znie. Veď som ho zabudol.